Predstavím vám svoje CD Perfect Disorder v prvej polovici a v druhej nové, ktorá teraz chystám, Worn Out People. Toto bola skladba Hunger a ideme na Hibernation. Oh,
Ještě to platí za filmu. Skladba The Last, ale nie je posledná, je len tretia v poradí. Ako sa máš? Už si toho veľa vypil, už nehovorí. Môžeš. We'll be right back.
Spomalíme. Disaster people. Thank you.
Price. To skladbou končím prvé CD a potom vy na to druhé. Love my science! Jaká? Love my science! Spravíš veľa muziky, stojí to len 350 eur. DJI, Číňa, ale to vypadá to. Je to super. Ready. No, tam pokatať. Thank you.
okrem trošku indie. Thank you.
klip, jakože jsem to zesílil nějaký filmy a tak. Když si dám. To byl můj první kozecký koncert vlastně 2006. Když si dám zesílil na spray. Celý obchod pod ninami.
teda už posledná skladba. Po slovensky opotrebované organizmy, po anglicky volná people, až sa šľapia. Love my science! No, no. Love my science! Ďakujem. Love my science! Musím sa zabudiť. Ideš? Extremely, and enjoy the evening. Welcome to Love My Science!